Čaute priaznici rybolovu, práve sa nachádzame na člne 515 s jednou konzolou. Poďme si spolu bližšie pozrieť jeho úložné priestory, odkladacie boxy a rozloženie sedadiel a celkové rozloženie lode. Nachádzame sa v prednej časti lode, poďme sa pozrieť, čo sa tu nachádza. Zákazník si navoložila svetlo diodolnou zástrčkou, čiže svetlo sa dá zobrať so sebou, odložiť, aby nezavádzalo pri transporte. Veľmi dobré riešenie. Predný elektromotor, priestor na predné svetlo, poistka a tuto je jeden veľký priestranný box s dvoma otvormi, čiže základňa na sedadlo, jednoducho sa osadí cyklosedadlo, nádrž na prechovávanie úlovkov s automatickým doplňaním vody. Ďalej sa tu nachádza zákazník s novou klaxon, držak na nápoje a držak na 3 prúty. Nachádzame sa v strednej časti člna. Tuto máme box s USB nabíjačkou. Veľmi dobré riešenie, ak si uložíš telefón, hej. Sú aj osvetlené, takže aj v noci. Super rozhľad. Držak na nápoje, nožnice, príslušenstvo, nožík. Niečo rýchle po ruke, ak človek už loví, alebo potrebuje niečo odložiť. Ďalší odkladací priestor, tiež osvetlený. V strede sa nachádzajú ďalšie dva boxy. Priestor na veľkokapacitnú batériu. Konkrétne tento model má napojenú túto batériu na predný motor. Batéria na príslušenstvo a nabíjačky. Stačí prísť do doku, zapojiť, všetko sa nabíja, netreba nič vyberať, nosiť člna preč. Čiže na tejto strane lode sa nachádza vlastne konzola, je to model s jednou konzolou, veľmi má dobré riešenie držať na telefón, ak potrebujete nabíjať, znova USB-C. Tuto si zákazník prijal špeci čierne budíky, pekne riešené. Ovládací panel lode je klaxon. Zapaľovanie, overpack. Tuto je ešte schovaný trollingový mód a ďalší veľký odkladací priestor. Tuto je Garmin. Ďalej tu máme zástrčku na pripojenie sondy, platňa, box na prúty. Druhá strana, nožík, nožnice, ďalší odkladací box, kreslo, osvetlený, šuflík. V zadnej časti si zákazník ešte želal takúto parádnu lyžiarsku tyč. Jednoduché umiestnenie, môže sa ťahať na vode. Posledný boxík, ktorý sa tu nachádza. Prístup k zadnej časti člna a centrálny vypínač na príslušenstvo a na štartovaciu batériu.